V noci či cez deň, mokré cesty. A ty chceš len jedno, aby auto šlapalo jak má. Ale občas príde moment, kedy ostaneš zúfalý na krajnici. Ale nemusíš toto zažívať, ak poznáš ten správny tím. HB Urgent. HB Urgent. V dielni bliká svetlo jak runway pri pristáti. Vlado počuje motor skôr než chybu zbadaš ty. Turbo dýcha ťažko, spojka bere nízko. On vie presne kde je problém, nešpekuluje nad ziskom. Každý detail sedí, žiadne nejak bude. Od hadiček po brzdy, všetko pozrie v kľude. Keď skladá motor, robí to jak starožitných hodiny. Preto klient odchádza jak s pocitom rodiny. Range Rover, daždy, bielý lak, full light. Audi na vzduchu, Bavorak side by side. Kári za veľké love, ale chalani bez ega. Len vášenie, práca ako stavací hrad z lega. HB Urgent, detail robí rozdiel, keď motor stratí dých, oni vrátia späť oheň. Poctivý servis pre silné auta klientov, Žilina vie, kto drží kvalitu a túto show. HB Urgent, žiadne prázdne slova, len spokojný klient a robota hotová. Keď otočíš kľúčom, cítiš ten starý vibe, motor ide čisto, má úplne nový drive. Lukáš drží chaos mimo dielne pod zámkom, telefóny, papiere, tu je šéf, platí jeho zákon, že spolu riešia piesty, ventily a tlak. Výsledok vždy sedí jak v zákrute Bavorák. Niektorí len menia delia, pýtajú cash. Tu sa rieši príčina, nielen zaplať a bež. Preto sa vracajú späť aj chalani z ties, lebo dôvera dnes stojí viac než Mercedes. Noc, mokrý asfalt, cenony rešu ten dáž. Otačky hore jak tlak, keď sa rozsype plán. Piesty jak boxery, ventily dýchajú stres. Ruky čierne jak noc, ale motor ožije dnes. Turbo jak inhalát, keď ten motor stráca dých. Dielňa operačná sala, každý pohyb presný strih. Keď sa mesto vypne, oni stále držia smer. HB v zozname a porucha dostáva klave kver. A keď vonku sneží a motor ráno nechce chytiť, vieš komu volať, keď si na ceste a niečo odíde ti. Vieš komu veriť, HB Urgent. HB Urgent, detail robí rozdiel, poctivý servis, čo drží jak ocel. Od RS po AMG, od mesta cez diaľnice, chalani vratia auta v top stave na ulice. HB Urgent, kvalita bez pózy, ruky od roboty, neprázdne story. Keď od nich odchádzaš, vieš, že si safe, motor pradie čisto. A to je to, čo chceš. Žiadna fake garáž, žiadne prázdne reči, len dvaja chalani, čo žijú autami. HB Urgent.